Wi-Fi je označenie pre technológiu, ktorá sa používa na pripojenie počítačových zariadení k dátovej sieti, a to použitím rádiového pásma s frekvenciou 2,4 GHz, 5 GHz, 60 GHz, prípadne vyššou. Pokrytie signálom Wi-Fi dnes nájdeme takmer všade. V kaviarniach, v obchodoch, v hoteloch, v úradoch, v školách, v parkoch i v dopravných prostriedkoch. Z technického hľadiska Wi-Fi predstavuje dvojcestné rádiové spojenie medzi prístupovým bodom a koncovým zariadením používateľa. Ide o alternatívu ku káblovému pripojeniu. Počas prenosu dát vzduchom sú tak obe strany zároveň príjimačom i vysielačom. Prvá verzia protokolu bezdrôtového prenosu bola vytvorená v roku 1997. V roku 1999 si obchodná asociácia Wi-Fi Alliance zaregistrovala pre protokol ochrannú známku Wi-Fi. Na trhu je dnes s výbavou Wi-Fi veľká časť elektroniky a domácich spotrebičov, akými sú notebooky, laptopy, tablety, mobilné telefóny, kamery, fotoaparáty, televízory, tlačiarne, domáce audio a nespočetné množstvo tzv. Smart techniky. Táto technika sa môže pripojiť k internetu alebo k lokálnej sieti prostredníctvom prístupového bodu, po anglicky access point alebo hotspot. Tento býva súčasťou rútrov, smerovačov. Takýto prístupový bod má pokrytie signálom od desiatok do stoviek metrov. Väčšie územia je možné pokryť pomocou extenderov, ktoré slúžia ako dvojcestné opakovače signálu. Prístupové body bývajú súčasťou smerovača, po anglicky rútra, alebo modému káblového operátora, alebo modému mobilného operátora. Takmer všetky moderné smartfóny a notebooky umožňujú vytvoriť Wi-Fi prístupový bod. Bežný dosah Wi-Fi signálu je limitovaný vzdialenosťou zariadení, frekvenciou a kvalitou antén. Vo vonkajších priestranstvách je to niekoľko stoviek metrov. Vo vnútorných priestoroch je dosah signálu limitovaný počtom a hrúbkou stien a materiálom stavby. Wi-Fi signál vo frekvenčnom pásme 2,4 GHz penetruje cez stavebný materiál značne lepšie než signál vo frekvenčnom pásme 5 GHz. A signál s frekvenciou 60 GHz je možné použiť niekedy výhradne len vo voľnom priestranstve s priamou viditeľnosťou medzi dvoma bodmi. Všeobecne platí, že maximálny vyžiarený výkon, s ktorým pracuje prístupový bod, je obmedzený zväčša na 100 mW. Zariadenia, ktoré sa na prístupový bod pripájajú, majú výkon zväčša tretinový, teda 30 mW. V pásme nad 5 GHz sú však povolené vyššie vysielacie výkony, a to od 200 mW do 1 W. Tak si to teraz ukážme v reále. Na prvej sérii videí budeme merať expozíciu z prístupového bodu Wi-Fi, teda smerovača, vzdialeného 1 meter vo frekvenčnom pásme 2,4 GHz. Cez admin obrazovku postupne nastavíme 25 až 100% typického výkonu, teda od 3 do 100 mW.
A teraz to isté, ale vo frekvenčnom pásme 5 GHz. Znova budeme cez admin obrazovku postupne nastavovať 25 až 100% typického výkonu, teda od 3 do 100 mW. Na merači Safe & Sound Pro si potvrdíme namerané výsledky v pásme 2,4 GHz. Opäť postupne navyšujeme výkon prístupového bodu. A teraz budeme porovnávať. Ten istý merač, tá istá vzdialenosť. Prístupový bod však bude teraz tvoriť mobilný telefón. OK, teraz porovnáme, akú veľkú expozíciu tvorí koncové zariadenie, teda mobilný telefón a notebook so zapnutým Wi-Fi. Zariadenia len vyhľadávajú prístupové body, ale neprenášajú žiadne dáta. Wi-Fi siete môžu navzájom zdieľať viacero frekvenčných pásem. Umožňuje im to špecifický identifikačný znak SSID, pomocou ktorého komunikuje skupina zariadení s konkrétnou Wi-Fi sieťou. Po anglicky sa to označuje beacon signál. Zariadenia ignorujú pakety zo sieti s iným SSID. Aj keď neprenášame žiadne dáta, Wi-Fi prístupový bod neustále vysiela SSID. Veľká časť prístupových bodov umožňuje meniť interval vysielania SSID v rozsahu 100 krát za sekundu, teda každých 10 milisekúnd, až 1 krát za sekundu, teda každých 1000 milisekúnd. Tak si to ukážme. Najskôr štandard každých 100 milisekúnd, kedy je SSID vysielané 10 krát za sekundu, potom každých 1000 milisekúnd, kedy je vyslané 1 krát za sekundu, a nakoniec každých 50 milisekúnd, kedy je vyslané 20 krát za sekundu. Takto nejak vyzerá 20 MHz široký Wi-Fi kanál na spektrálnej analýze. Tu je kanál 6 v pásme 2,4 GHz. A tu je kanál 100 v pásme 5 GHz. Najčastejšie sa využívajú 3 neprekrývajúce sa kanály 1, 6 a 11 v pásme 2,4 GHz. Tu sa konkrétne jedná o typickú bitovú zmes Wi-Fi signálov doplnenú Bluetooth signálmi. V závislosti od použitej šírky pásma je možné dosiahnuť rôzne rýchlosti prenosu dát. Použitie širokých frekvenčných pásem však so sebou nevyhnutne prináša aj energetické nároky.
V porovnaní s Wi-Fi použitie ethernetového kábla predstavuje omnoho nižšiu spotrebu energie a zároveň spoľahlivejšiu a šetrnejšiu alternatívu. Používateľom mobilných telefónov a tabletov odporúčame pripájať sa na internet pomocou ethernetového kábla a vypnúť v zariadení Wi-Fi pripojenie. Na nasledujúcom videu si ukážeme, akým úrovňam špičkovej hustoty výkonu sme vystavení v bezprostrednej blízkosti koncového zariadenia, napríklad mobilného telefónu v ruke, ktorý je pripojený na internet pomocou Wi-Fi. Ide naozaj o veľké čísla, častokrát väčšie než počas pripojenia na internet cez mobilnú sieť. A ten istý pokus s vypnutou Wi-Fi na telefóne a pripojím na internet cez ethernetový kábel. Ako vidíte a tentokrát nepočujete žiadne emisie. Situácia je teda neporovnateľná. A poďme sa pozrieť do terénu. Schodište len štvorposchodového bytového domu. Každá domácnosť má aspoň jeden prístupový bod a niektoré domácnosti aj extendery. V susedných domoch na ulici sa situácia opakuje. Tak sa na to pozrime. Wi-Fi analyzátor poskytuje prehľad o všetkých sieťach dosahu. Zotrieďme si prístupové body podľa RSS, teda Receive Signal Strength, intenzity signálu od najsilnejších. Vidíme, že sú to tie, ktoré sú zrejme v bytoch na danom poschodí. Tie aj tvoria gro najvyššej expozície. RSS sa udáva v decibel milivatoch. Ide o logaritmickú jednotku, to znamená, že rozdiel 10 decibelov predstavuje presne 10-násobný rozdiel vo výkonovej hustote. 20 decibelov 100-násobný, 30 decibelov 1000-násobný a tak ďalej. Ak prístupový bod z RSS minus 44 decibel mW predstavuje napríklad 100 mikrowattov na meter štvorcový, potom RSS z minus 54 už len 10 mikrowattov a minus 64 už len 1 mikrowatt. Analyzátor však poskytuje aj ďalší zaujímavejší pohľad. Umožňuje vidieť počet a typ práve pripojených koncových Wi-Fi zariadení na jednotlivé prístupové body. To môže byť mobilné telefóny, počítače, televízory, hodinky či domáce spotrebiče a podobne, ale aj extendery. Dokáže zistiť aj ich RSS, teda intenzitu signálu. Podľa toho vieme určiť, či je dané zariadenie od nás ďalej alebo bližšie, prípadne či sa pohybuje k nám alebo sa vzdialuje. Podľa tzv. MAC adresy vieme rozlišiť jednotlivé zariadenia a dokonca povedať, ktorý extender či koncové zariadenie je pripojený na ktorý prístupový bod. Všetky tieto údaje sú pomerne ľahko zneužiteľné, nakoľko ak si drvivá väčšina ľudí
trvalo ponecháva zapnuté Wi-Fi na prístupových bodoch a na koncových zariadeniach, útočník z vedľajšej ulice má kompletnú informáciu, kedy je obeť doma a kedy nie, prípadne čo práve robí, a kvôli tomu si nemusí ani obúvať topánky. V ostatných rokoch prebieha na Slovensku výstavba celomestských Wi-Fi sietí. Nájdeme ich aj v menších okresných mestách, dokonca aj v malých obciach. Expozícia z tohto prístupového bodu na našom stanovišti je okolo 100 mikrowattov na meter štvorcový. Ak sa pohliadnete trošku okolo seba, zistíte, že takýchto prístupových bodov je po celom meste neúrekom. Nachádzame sa v známom mestskom parku Medická záhrada, len 20 metrov od lokálnej kaviarničky. Tu si porovnáme expozíciu z Wi-Fi voči expozícii zo všetkých zdrojov. Takže najskôr Wi-Fi a teraz všetko spolu. Na záver vás pozývame na malú prehliadku. Prejdeme sa ulicami, pristavíme sa na námestiach, vôjdeme do nákupného centra, nazrieme na detské ihriská a započúvame sa, čo nás obklopuje na zastávkach a vo vozidlách mestskej hromadnej dopravy v nelicencovanom frekvenčnom pásme 2,4 GHz. Možno budete prekvapení.